Takže ahojte všetci, vítam vás tu pri mojom novom videu a dnes tu máme ďalšiu reakciu. Ochutnávku na toto močí. Ja som sa rozhodol, že tieto videá budú nadväzovať presne na seba, pretože som videl v Lidli 3 príchute tohto močí. Ešte predtým, ak začneme, tak nezabudnite zanechať like a odber. A my môžeme ísť na to. Mám pocit, že to je menšie ako tá matcha. Proste sú to orechy, hneď to vidno, že to je fake. Pretože to úplne ani nechutí dobre. Ako to vyzerá? Akože brutálne ma sklamali. Zase ma okadili. Ale ja vám to tiež odporúčam, aby ste si kúpili. Pretože sa to naozaj oplatí. Len do toho. Ale toto bohužiaľ bude o 1 bod nižšie. Takže jak by som toto močil ohodnotil? 5,5 z 10. Sklamali ste ma. Nie 5,5 z 10. Dáme 5 z 10. Do príklad by som neodporúčal. Takže môžete sa tešiť na ďalší diel z pokračovania ochutnávky moči. A to som zvedavý, jak to bude chutiť. Ak sa vám videjko páčilo, tak nezabudnite zanechať like a odber. A my sa vidíme u ďalšieho. Čaute!